Práca s mládežou v tenisovom klube MŠK Poprad Tatry je samozrejmosťou a prináša svoje ovocie. Aj preto sa cez víkend mohlo práve na mestských tenisových kurtoch v Poprade uskutočniť finále regionálneho kola slovenskej časti detského Davis Cupu, a to aj s účasťou domáceho družstva. V kvalitnej konkurencii sa chlapci nestratili. Už pred 15 rokmi vznikol tenisový projekt Detský Davis Cup a Fed Cup pre deti do 10 rokov. Ide o súťaž družstiev a Poprad dostal v tomto ročníku možnosť zorganizovať finále regionálneho kola chlapcov. Stretlo sa tu 8 najlepších družstiev, ktoré postúpili z júlového oblastného kola. Ten projekt vznikol za účelom výchovy tých najmenších detí a dotiahnutia ich k tenisu a hľadania talentov, ktoré by mali v budúcnosti byť reprezentantom nielen regionov, ale aj celého Slovenska. Na východe sa klubom darí vychovávať talenty, ktoré neskôr tvoria gro reprezentácií. Je to praktický obraz práce predošlých rokov a verím, že aj teraz tu sú nádeje, ktoré v budúcnosti by mohli a mali mať perspektívu pôsobiť v týchto reprezentačných výberoch Slovenska. Takéto želieska v ohni má aj tenisový klub MŠK Poprad Tatry, ktorého družstvá postúpili do bojov o postup na celoslovenské finále v chlapčenskom Davis Cupe, ale aj dievčenskom Fed Cupe. Je to také vyvrcholenie tej práce detí z 8-ročných a 10-ročných a tá forma Davis Cupu je naozaj proste utužiť kolektív v družstve a ukázať tým malým deťom potom v Bratislave, že ako sa robí veľký tenis za účasti významných hráčov. No a popradskí chlapci na domácej pôde chceli ukázať, čo je v nich. Pustili sa do bojov s vervou a ambície boli jasné. Tieto turnaje sú dobré, super. A budeme sa snažiť, že aby sme vyhrali aj tu, aj v Bratislave. Cieľ číslo 1 bol z časti splnený. Popračania obsadili doma v rámci regiónu tretie miesto za Betliarom a prvými Košicami. Postúpili tak do celoslovenského finále, ktoré sa uskutoční v 1. októbrový víkend v bratislavskom NTC.